and the world's religions. How is anyone sure they're right? And does it really matter? It's our intuition, so don't ask why. Just live your little life. Release the peace and let war cease. Stop the hatred, make love have sex and go make tea. Stop the bloodshed, monkey fanatics in your beliefs. In any religion, encompass a modern way of life. What a combination. Každý jeden deň či zapneš telku a či rádio. Nie je to také jednoduché ako ja sa rodeo. Nie sú to sekundy, hodiny, týždne, mesiace, ale nikým nedotknutelné hodiny pre situácie. Uvedol som ťa na správnu mieru, tak počúvaj. Všetky hovadiny, čo máš hlave, hneď odsúvaj. Začína sa monológ pre teba, tak ho príjmaj. Zažiješ sklamanie, predsa sa mení klíma. Nemodlím sa 2 razy, aby som našiel šťastie, nie za iného a vôbec už nie za to moje vlastne. Je to otázka času, ako dom rýchlo postavíš, ale nemáš materiál, tak neviem, o čo sa snažíš. Ty si môj kolega, to kto tu povedal? Ty si iba víkendová prázdninová koleda. Že by ma to tešilo, ale už mi to nedá. Prečo tvoja tvár mne ostáva takto bleda? A to, čo v tebe rastie, už teba neprerastie. Všetko sa to odrazí na tom vonkajšom kontraste. Stojíš na vrchole, ale čo sa môže stať? Môžeš padnúť, môžeš odísť, alebo sa udržať. Ale v tvojom stisku už nie je miesto na